Prvý predpoklad je splnený. Teraz musím dokázať zozdierať prezentáciu. To by mohlo byť ono. Tak, počkajte. Share. Tak, vidno ju na pozadí. Nie, lebo, no, vidíme niečo? Áno, to by malo byť asi tvoje, hej, áno. Tak počkám, kým sa načíta, tak keď to príde do módu prezentácie. Takže veľa informácií, ktoré som plánovala povedať aj ja, už odznelo, tak tým skôr vlastne sa môžem dostať k samotnému materiálu. Našla som si aj ja dnes vašu stránku, pozerala som si, ako to vyzerá v reáli a ako je metodická príručka sprístupnená. Tiež som chvíľku hľadala, ale myslím, že ten materiál je urobený pekne, je prehľadne, takže sa poďme pozrieť naň. A predovšetkým, počkajte, lebo ja tu mám strašne veľa poznámok všelijakých, tak pripomeniem, že učebnica AHA Slovenčina je ten základ, na ktorom je postavená aj metodická príručka a že stále hovoríme o učebnici pre deti, ktoré po slovensky nehovoria, čiže úroveň A1, pričom učebnica bola ladená komunikačne a teda neprezentuje jazykovú teóriu ani pojmoslovie, ktoré potom budú deti potrebovať, ak budú pokračovať v štúdiu na slovenskej základnej škole. Počuli sme, že používateľov tejto učebnice je veľmi veľa a ich prostredie je veľmi rôzne. Takže tie základné lexikálne okruhy, ktoré sú v 9 lekciách, myslím, že využije každý. Ale už tvaroslovie, napríklad morfológia, gramatika ako celok už nie sú predmetom výučby na úrovni A1, takže ak sú tam nejaké tabuľky, schémy, skôr slúžia na upevnenie, potvrdenie učiva, respektíve pre mladšie deti sa nepoužívajú, pretože sa v nich zrejme nevedia ešte orientovať. Určite sa v učebnici nepoužíval metajazyk, názvy, rôzna terminológia zo slovenského jazyka a literatúry, pretože kurz nie je prípravou na výučbu slovenčiny. Na to existuje špeciálna publikácia z projektu, ktorá sa venuje rozsahu slovenského jazyka a literatúry pre základné školy a toto tiež nebolo predmetom metodickej príručky. Keďže žiaci základných škôl je veková kategória od 6 do 15 rokov, pri vytváraní štruktúry učebnice a pri jej písaní sme si museli zvoliť isté témy, rovnako ako sme si museli zvoliť aj tie ostatné, napríklad gramatické, alebo fonetické, alebo pravopisné ciele, ktoré chceme naplniť. Keďže deti, ktoré vôbec nehovoria a vôbec nepíšu, vo veku 6 rokov nie je také veľké množstvo, aby sme sa venovali len im, tak učebnica nevznikala ako šlabikár, ale ako učebnica cudzích jazykov pre deti prvého a druhého stupňa, aj keď medzi týmito učebnicami by mal byť rozdiel. Tých variantov je veľmi veľa, veterský jazyk je rôzny, vek je rôzny, miera ovládania jazyka, tiež to, či to dieťa už má skúsenosť s učením cudzieho jazyka alebo nie, či mu doma môžu pomôcť rodičia alebo nepomôžu a či ten jazyk sa učia preto, aby mohli sa učiť potom na základnej škole, teda ich cieľom je vzdelávanie, alebo povedzme, ak žijú v zahraničí, tak preto, aby nezabudli rodný jazyk. Preto tá učebnica má taký základný rámec gramatiky, a vznikli isté biele miesta, a to je učenie písania a tiež, povedzme, nejaká základná gramatická terminológia, ktorej sme sa vôbec nevenovali. Práve to, že sme sa nevenovali ortografii a špeciálne ani ortoepii, nás viedlo k tomu, aby sme v metodickej príručke, teda k nejakým podnetom, námetom na používanie učebnice, pridali aj isté materiály, ktoré sa venujú práve ortografii
ortografii, ortoepii a gramatickým javom slovenčiny v rozsahu úrovne A1 samozrejme. Je veľmi ťažké zase vytvoriť istý materiál, ktorý by bol kompletný, takže sa treba vždy vedieť sústrediť na základe skúseností práce s deťmi, na základe požiadaviek, ktoré vznikajú pri učení jazyka na tej elementárnej úrovni, na čo sa treba sústrediť. Z hľadiska používania slovenčiny neskôr v škole alebo v bežnom živote je predovšetkým potrebné vytvoriť istý základ na to, aby neskôr deti dobre vedeli identifikovať jednotlivé zvuky, aby ich vedeli správne vysloviť, aby vedeli písať tie dĺžne, ktoré robia problém aj vysokoškolákom, keď prídu študovať na Slovenskú univerzitu, aby vedeli písať mäkčene, aby vedeli učiť fonetické rozdiely, fonematické rozdiely, na základe ktorých tieto napríklad diakritické znamienka použijú alebo nepoužijú, aby správne spodobovali pri vyslovovaní, pre čítaní slovenského textu, aby správne zapisovali komplikovanejšie skupiny samohlások, spoluhlások a tak ďalej. Na to všetko samozrejme nie je možné urobiť jeden materiál, ale východiskom pre ortoepiu a ortografiu je určite taký základný prehľad slovenských hlások a slovenských písmen, ktoré sme dali do prílohu metodickej príručky. Tak, na začiatku tejto príručky je taký krátky komentovaný úvod. Vtedy, keď sme to písali, mysleli sme na učiteľov, ktorí sa zrazu stali učiteľmi slovenčiny ako cudzieho jazyka na slovenských školách a nikdy neštudovali, ako učiť slovenčinu pre cudzincov, ako to robiť. A chceli sme, aby získali taký základný vhľad na to, ako sa na ňu pozerať, že teda treba ju preklopiť do nejakej roviny cudzieho jazyka. Takže sú tam základné pravidlá, na ktoré sme si spomenuli. Tie pravidlá nie sú úplné, lebo vždy záleží od rodného jazyka. Vždy je dôležité, aká je skupina, aké sú také typické chyby, čiže učiteľ musí urobiť diagnostiku konkrétnych problémových javov a je ideálne, ak pozná alebo rodný jazyk žiakov, alebo sprostredkovací jazyk, aby dokázal porovnať slovenčinu s tým cudzým jazykom, nie samozrejme na nejakej teoretickej úrovni, ale aby vedel predpokladať, kde vzniknú nejaké problémové javy, interferencia, povedzme. Niekedy pri tréningu čítania a rozprávania vznikajú také prekvapivé momenty, keď dieťa napríklad bez problémov vie slovenské zvuky vysloviť pri rozprávaní, ale pri čítaní je výslovnosť písmen ovplyvnená alebo rodným jazykom, alebo ešte skôr iným cudzým jazykom. Takže napríklad Slovania, ktorí zapisujú svoj jazyk cyrilikou, azbukou, niekedy, keď vidia slovenské R, tak majú tendenciu ho prečítať ako anglické R, pretože je to spojené pre nich je to spojené s učením, povedzme, anglického jazyka. Samozrejme, už grafický systém rodného jazyka sám o sebe potenciálne môže viesť k interferencii. Všetci poznáme rozdiel medzi azbukou, cyrilikou a slovenskou, latinskou abecedou, takže vieme, že Y a U v slovenčine je po rusky teda U a I, presne naopak. Písmena B a P slovenské čítajú ako V a R a tak ďalej. Tých homoním je viac, homonymných párov. Čo je ďalšia vec, ktorú som si uvedomila v poslednom čase, že vstupuje do toho vnímania, do vnímania zápisu, do vnímania ortografie. A to je medzinárodná transliterácia. Určite ste sa stretli s tým, že keď prišli ukrajinské, ruské a deti z iných národností, ktoré zapisujú, ktoré majú v pase prepísané z cyriliky svoje meno a priezvisko do latinskej transliterácie, do latinskej abecedy, tak tie zásady transliterácie nie sú slovensko-ukrajinské, povedzme, alebo slovensko-srbské, ale sú medzinárodné. Takže oni zrazu zistujú, že ich mená sú zapísané inak, pomocou iných pravidiel, než sa učia na slovenčine. Napríklad písmeno Č
sa môže zapisovať ako ch a ja z vlastnej praxe mám príklad, keď dospelý frekventant, ktorý sa volal Kvačan, to je to priezvisko, čo je v prezentácii, povedal, že po niekoľkých rokoch rezignoval a že sám už číta svoje priezvisko ako Kvachan, lebo Slováci ho takto prečítajú. Už pri kombinácie k, h určite Slováci spozornejú a teda vedia, že je to chrebtov, ale na rozdiel od mien a priezvisk geografické názvy neprepisujeme medzinárodnou transliteráciou, ale slovenskou. Takže ten posledný názov, to je geografický názov mesta a už sa číta ako Chymky a nie Čimky. Takže naozaj aj Slováci sú niekedy zmetení z rôznych pravidiel. Určite je zmetené dieťa, ktoré prišlo do cudzej krajiny, ktoré používa inú abecedu a jeho meno sa píše podľa iných pravidiel, než sa píše, povedzme, než bude písať slova v slovenčine na hodine slovenčiny. Takže aj pritom sa treba asi pristaviť v tých skupinách. Ortoepia a ortografia má teda materiály, ktoré sú takéto jednoduché, základné. Sú radené tak, že prvé sú samohlásky, po nich sú dvojhlásky a po nich nasledujú spoluhlásky, ktoré sú v abecednom poradí. Vždy je v rámci takéhoto jednej témy. Pardon, ak môžem do toho vstúpiť, Áno? Marcinka, pardon, a možno, že si chcela aj tie slajdy ukazovať, lebo asi o nich hovoríš, ale oni sa nám nepremietajú. Nie, lebo ja ich celý čas preklikávam. Aha, Tak, počkajte, you are sharing. Tvrdí mi, že vidíte moju... vidíme prvú stranu. Aha, tak asi som nesprávne. Počkajte, ja to skúsim zastaviť to zdieľanie a skúsim ho ešte raz teda dať, pretože ja som tie sledy preklikávala v dobrej viere. Tak počkajte, prílohy, to by malo byť ono. Ak, počkať. No, ja to skúsim a uvidím. Tak toto je No aktuálne teraz už odpoveď. to ide, áno. No počkaj, a teraz to skúsim posunúť ďalej. Presunulo sa to ďalej? Áno, O, áno. super, tak toto som práve komentovala, že takto vyzerá každé jedno písmeno. Čiže na vrchu máme tlačenými a písanými písmenami to písmeno. Sú tam teda aj tie diakritické znamienka, ak ich obsahuje. Pričom v učebnici bola abeceda, jej materiály sme tiež využili v metodickej príručke a pri každom tom písmene nasledujú dve cvičenia, ktoré sú vždy toho istého typu. Ten prvý je audionahrávka spojená s krátkým textom. Môžete počúvať, môžete čítať, môžete využiť zvukovú nahrávku ako diktát, povedzme, na tréning písania. A to druhé cvičenie je vždy doplňanie písmena podľa vypočutého textu, teda použitie zvukovej nahrávky plus slova, ktorých chýbajú písmená. V tomto prípade ide o výber medzi a dlhým a, keďže na základe rozdielov jazykov vieme, že mnohokrát deti nepočujú rozdiel medzi dlhými a krátkými samohláskami. Spoluhlásky sú radené podľa abecedy, takže za sebou nasledujú napríklad s a š. Opýtam sa pre istotu, máme ďalší slajd na obrazovke? Ivetka. Máme. Máme, dobre, ďakujem. Takže keď sú takto spojené dve písmená, jedno má diakritiku a to predchádzajúce nie, tak to posledné cvičenie, tu máme 33.2, je kombináciou obidvoch písmen, pričom zvuková nahrávka teda obsahuje aj slová s písmenom š, aj slová s písmenom s, treba ich správne zapísať. Je ich máličko, pretože áno, pretože ten rozdiel, pretože tých písmen je naozaj, toho materiálu bolo veľa. Vždy, ak vznikne problém v nejakej skupine, podľa tohto vzoru je v princípe nie je ťažké, je ľahké vytvoriť dostatok ďalších materiálov na precvičovanie písmen. Na konci témy ortoepie a ortografie je zhrnutie. Je tam cvičenie na zápis rôznych písmen podľa diktátu, podľa zvukovej nahrávky. Potom identifikácia a výslovnosť dlhých samohlások, napríklad takéto cvičenie. Vždy z dvojice je len jedno slovo na audionahrávke, treba ho identifikovať, treba zapísať, ktoré to je. Tak a koniec koncov ešte tu stále máme ďalšiu časť, gramatiku, ktorá obsahuje mnohokrát
aj také časti, ktoré sa dajú použiť pri nacvičovaní zvukov slovenského jazyka, napríklad krátke, dlhé samohlásky pri prídavných menách. Toto je už cvičenie z ďalšej kapitoly. Pokojne ho možno použiť pri nácviku fonetiky a ortografie, pretože všetky tieto cvičenia sú aj v nahrávkach. Ako sme počuli na začiatku, tak tých nahrávok je 111, tuším. No a to sú písmená. Chcela by som upozorniť na cvičenie 1, 2, DTNL, DTNL. Je to aj samozrejme otázka kombinácie DE, TE, teda zapisovanie mekčenia pred I a pred E, ale ako vidíme aj na tom zápise, tlačené písmená D, Č a L nemajú mekčenie, ale majú apostrof pre využitie priestoru, pre ušetrenie priestoru. Študenti, vysokoškoláci, taká je moja skúsenosť, majú tendenciu zapisovať ich rovnako, keď píšu rukou, čiže aj na to treba upozorniť, že pri písmene D, Č, L sa píše normálny mekčeň, ako pri ostatných písmenách, a nie tento znak, ktorý je použitý v tlačenej podobe. No a napokon gramatika. Gramatiku sme znovu urobili len selektívne, výberovo. Nie je tam všetká gramatika, ktorá sa ocitla v učebnici, len tá časť z nej, ktorá je typická pre úroveň A1. Je to kombinácia tabuliek a cvičení. Tabulky vyzerajú napríklad takto. Sú tu základy terminológie, slovo rod, životný, neživotný rod, podstatné meno. Je tu dodržaná farebnosť, ktorá bola v učebnici. Tieto tabuľky sú zrejme vhodnejšie pre starších žiakov, nie pre deti, ktoré sa učia jazyk, ale cvičenia, ktoré nasledujú po tabuľkách, keďže sú aj s audio nahrávkami, sú dobre využiteľné aj pre menšie deti. Druhý typ tabuliek je takýto, ako máme datív, keďže datív nie je priamy pád. Pre úroveň A1 je také základné naučiť sa pomenovací tvar podstatného mena a tvar priamého objektu, teda akuzatív. Takže datív nemá koncovky, nemá tu nejaké vzory skloňovania. Sú tu len slová, ktoré sú v nominatíve a v akuzatíve a presne tieto tvary, teda otcovi, detkovi, tenistovi, ako vidno aj v tom cvičení detko, tenista, dieťa, dievča, sú použité aj v cvičeniach. Takže jednak sú odpovede správne, riešenia úloh aj na zvukových nahrávkach, jednak sú aj v tých tabuľkách. No a asi posledná informácia. Pre podstatné mená sme do tejto príručky vybrali kategóriu pádu, čísla a rodu podstatných mien, ale kategóriu zhody prídavných mien zámer čísloviek iba v nominatíve a v akuzatíve. A teda samozrejme slovesa. Je dobrým zvykom v učebniciach A1 pri slovanských jazykoch umiestňovať do tejto úrovne nie len prítomný čas, ale aj všetky ostatné časy, teda aj minulý a budúci, analytický budúci čas, a tak je to aj v tejto príručke. Na záver by som rada povedala, že všetky informácie nájdete na webe, všetky materiály tam nájdete tam zvukové nahrávky. Budeme radi, ak budú nejaké spätné väzby, aj takéto, povedzme, na moju adresu individuálne, aj nejaké všeobecnejšie. A ešte radšej by som bola, keby na tejto stránke bola možnosť nejakým spôsobom sa podeliť o doplnkové materiály, o skúsenosti aj pre jednotlivých učiteľov, pretože naozaj učitelia na Slovensku sú úplne inej situácii ako učitelia v zahraničí. A vek detí, ktoré participujú v týchto kurzoch, je tiež veľmi rôznorodý. Takže by bolo dobré, keby sme mali možnosť sa podeliť o svoje skúsenosti, o materiály, o nejaké postupy s prácou s nimi. Ďakujem za pozornosť.